A pri kultúre ešte zostaneme. Už 5. rok prichádza divadlo Ex-Teatro z Ľubice so zaujímavým stvárnením rozprávky, ktorú si môžu návštevníci pozrieť priamo na Kežmarskom hrade. Tento rok o tom, ako Barborka kráľovnou chcela byť. Dej predstavenia sa odohráva v komnatách po celom hrade. Dôležité je, že nájsť svoje šťastie môže Barborka len za pomoci detí, ktoré ju na jej ceste sprevádzajú. V tohto ročnej rozprávke sa chce chudobná Barborka stať veľkou paňou. Na svojej ceste rozprávkovou krajinou stretne vodníka, morskú pannu, mudrú veštkyňu, ale navštívi aj peklo plné čertov. Asistujú jej samotní návštevníci. Hlavní hrdinovia každú tú jednu scénku oživia aj veľmi peknými a zaujímavými pesničkami. No a vlastne po celej tej prehliadke tohoto hradu, ktorá je takto netypicky zrealizovaná prostredníctvom toho divadelného predstavenia, tí návštevníci obídu celý hrad a celá prehliadka trvá takmer 1,5 hodiny. Predstavenie je o jednoduchej dievčine, ktorá hľadá svoje šťastie, lásku, bohatstvo a za týmto svojím cieľom stretáva rôzne také záľudné bytosti, čertov, vodníkov, ktorí jej pripravia v živote rôzne nástroje, ktoré musí zdolať. Započúvajte sa do rozhovorov tých, ktorí spoločne kráčajú parkom ruka v ruke. To bol to ja. Som sa totálne rozcítila. Ty si taká kráva sentimentálna. Musí prekonávať rôzne prekážky a nakoniec sa všetko dobre skončí, ako v každej rozprávke. Je to predstavenie, o ktoré je strašne veľký záujem. Naozaj už bez toho, aby sme vôbec vydávali plagáty, už v januári sa nám nahlasujú ľudia, ktorí predchádzajúce roky toto predstavenie videli. Takže naozaj má vlastne samo o sebe veľmi dobrú reklamu. Scenár k rozprávke aj tento rok napísal vedúci divadla Ex-Teatro Marcel Hanáček. Pod režiou sa spolu s ním podpísala Katarína Bartková. Rozprávku doplňajú veselé pesničky z autorskej dielne Roberta Mankoveckého. Herci v každom predstavení spievajú naživo. Rozprávka o hľadaní ľudského šťastia sa odohráva na 8 miestach a okrem tradičných motívov jej nechýba ani ľahký humor a napätie. Veď posúďte sami. Vítajte vo vitálnom svete v akvaparku INJ. Zostavu pripravila firma Komplet Poprad. Ideš? Ponúkame služby najvyššej kvality, masáže, biolampy, všetko podľa vlastného výberu v zmysle hesla, keď si vo vode, buď tam v pohode. Ideš! Tak to ja by som si objednala ten párny kúpeľ. Okrem tých takých ľudových motívov sú to aj také prvky absurdná až komičná, pretože taký vitálny svet alebo morská panna v kúpeľňovom štúdiu alebo vodník, ktorý vychádza zo sprchovacieho kúta, to nie je od Dobšinského. Ale tak, aby sme to tak trochu ozvláštnili. Rozprávky na Kežmarskom hrade hrá 30 dobrovoľníkov už 5. rok. Za ten čas si jednotlivé predstavenia pozreli už tisíce spokojných detských, ale aj dospelých divákov. Bolo to veľmi pekné, no. Uvidím, ako to bude ďalej pokračovať. Mne sa veľmi páčilo najviac, keď sme boli v kúpeľni. Mne sa páčila princezna Barborka. Ak ste rozprávku o tom, ako Barborka kráľovnou chcela byť počas tohto týždňa nestihli, máte ešte jednu šancu, a to počas Festivalu Európskeho ľudového remesla, ktorý sa v Kežmarku uskutoční 2. júlový týždeň.